Pre mňa sloboda v umení je možnosť robiť to tak, ako chcem robiť, bez toho, aby som sa sám seba pýtal, či môžem. Kumšt je zaujímavý v tom, že má bohatosť. Sloboda nielen tvorby, ale sloboda vo všeobecnosti je jedna obrovská hodnota, ktorú si málo kedy asi uvedomujeme, keď ju máme. Ja som človek, ktorý keď mi niekto chce niečo nariadiť alebo zakazovať v tomto smere, tak mňa to inšpiruje skôr k tomu sa tomu zoprieť. No. Jestli umění má být něco, tak má být svobodný. A myslím si, že do toho zasahovat by se v žádném případě nemělo. Tečka. No a samozrejme nemali by sme ustupovať z tej požiadavky, že chceme slobodne tvoriť a chceme slobodne dýchať, chceme slobodne fungovať, žiť. Ale je veľmi smutné, že nám to chce niekto vziať vlastne v tých priamych prehovoroch, v tých priamych témach. Chce nám určovať, o čom máme hovoriť a o čom máme uvažovať a o čom nie. To sa v rozvinutej a demokraticky sa tváriacej krajine a spoločnosti nerobí. Blaho Uhlár je toho akoby eklatantným príkladom, alebo bol jedným z tých, ktorí naozaj veľmi silno ctili práve tú slobodu robiť čokoľvek, robiť to v súlade so svojím presvedčením. Podľa mňa on bol jedným práve z tých vrcholných predstaviteľov slobody v umení a v tom, že sa naozaj on sám seba nepýtal, či môže. Ja by som sa vôbec nebala ho označiť ako za jedného z najväčších avantgardistov slovenského divadla a toho človeka, ktorý dokázal prepájať profesionálne divadlo s neprofesionálnym divadlom, kde vlastne tie postupy verifikoval na tvorbe, či už s profesionálmi alebo nie. No, pre mňa to bol taký divadelný tatko. On ma v podstate v divadle vychoval, inšpiroval ma, naučil ma slobode prejavu, slobodne sa vyskytovať na doskách. A nielen na doskách, kdekoľvek. No, na Blaha si spomínam dobre, pretože poviem vám to, čo som povedal, že sme pred 40 rokmi vyhrali medzinárodný nohýbalový turnaj. Ja som sa Blaha vždy bál. On hovoril veci úplne na rovinu, čo bol trošku aj problém, že skrátka preto možno aj niekto, veľa ľudí nemalo rado, lebo on skrátka povedal tak, ako to je, tak, ako to cíti, to, čo si myslí, to skrátka povedal, ho to nezaujímalo, aké to bude mať následky, dôsledky, skrátka takto to je, tak to povedal. Blaho bol vždycky pre mňa ako inšpiráciou v tom, ako tvoril a aký mal taký pomerne nekompromisný názor na umenie a vôbec na svet okolo nás a na spoločnosť. Aj tak predpovedal okolnosti a udalosti. Napríklad my sme v Stoke urobili v 2019 inscenáciu Vírus. Ale nemohli sme vedieť. A teraz urobil inscenáciu Normalizácia. A to sa tak veľmi často skloňuje, toto slovo, že to je až také, alebo neviem, kde si, niekde medzi. Je to zaujímavé, strašne sploštené, ale výnimočné a bude nám chýbať veľmi. To, ako robil divadlo, on tak aj žil, to bol veľmi otvorený, úprimný, takže nám na rovinu hovoril veci. A častokrát som sa s tým ani nestotožňovala, že však ja sa takto nevidím, ale naozaj mne v živote veľmi pomohol a chýba mi, a myslím, že aj ostatným kolegom. To vnútro, keď človek, ktorý ho poznal, ktorý bol bližšie s ním, tak bol akože ešte zaujímavejšie, jak tá maska okolo neho, že on vedel byť proste ako taký divadelník, taký akože robiť gesta a proste rozprávať nejakým slovníkom istým a podobne, ale že tak vnútri to bol veľmi krehký človek. Aj vlastne tak nejak asi to aj urýchlilo ten jeho odchod. Ale veľmi jasne to odzrkadľuje to, čo v tej spoločnosti je. Všetci sa nejako tvárime, ale vo vnútri to máme celkom inak, takže v tom vlastne sú tie jeho diela zázračné. Proste ti Blaho Uhlár povedal, že ty tak to proste bolo z lásky. Díky Blaho. Ďakujeme. Ďakujeme.